Dobré ráno všetkým, dámy a páni, domáci, cespolní. Vítám vás v závode u nás na už 12. ročníku memoriálu Williama Boďu, ktorý už není medzi nami, tak od roku 2017 sa tento guláš majster nazýva tiež memoriál Williama Boďu. Máme krásne počasie, vyzerá, že nám to dneska vyjde, že budeme mať skoro jarné počasie. Len k tomu ešte, čo sa týka nejakého občerstvenia, naši hasiči robia pečenky a kofolu a varené víno majú a naši polovníci varia guláš pre vás, takže občerstvenie je postarané. A teraz trošku k tým organizáciám. Poprosím každého zástupcu z družstva, koho si pozvete, nebo koho vyšlete, aby si prišiel nafasovať potrebné ingrediencie. Ešte chcem povedať, okrem toho, že každé družstvo má k dispozícii set, to znamená lavica, teda respektíve stôl a dve lavice. Takže toto. Cimara aj sami. Čo mi svieti nad hlavou, splývaš mojou dušou túlavou. On je vysoký, Martin. Ty si tá, ktorá bude pri mne stáť. Tak teraz vám chcem predstaviť vzácného hostia, ktorý medzi nás zavítal na moje pozvanie. Je to šéf-kuchár z Bratislavy, Martin Koľník, ktorý bude robiť tak predsedu komisie, bude chodiť medzi vás a je to veľký profesionál, takže mu dám teraz slovo, ať sa vám predstaví, aby ste ho poznali bližšie. Tak ďakujem vám veľmi pekne za pozvanie. Som rád, že sa môžem zúčastniť takejto akcie. Tak ako už bolo povedané, budem predseda komisie, takže veľmi sa teším na vaše výtvory a som zvedavý, či ma dokážete prekvapiť, lebo nie každý vie všetko, jak sa povie. Ja pôsobím ako šéf-kuchár v Vysokých Tatrách a teda môžete ma vydávať aj na Markíze alebo v STVčke. Tak som rád, že som sa mohol zavítať a nech vám to varí a teším sa na tieto skvelé ochutnávky gulášov. We'll be right back.
srdce nevlažlivé. Ljubile su tvoje, tvoje usmene vjerne. Rasla se kiša po mome jastugu, slomila me u snu. Ruku u vatru dajem, a sve i ne pokajem, ostaćeš samo moj. Vidím tu nějakou zvláštní postavu. Kdo to je a co to je a odkiaľ to je? To jsou ty novodobí mimozemšťania dneska. A z ktorej planéty? To ještě nevíme, to bude ten guru. Dobrý deň. Vítame všetkých na Gulášmajstri. My jsme prvýkrát v zastúpení spolužiakov. Keďže Vilo Boďo bol náš spolužiak a my každý rok organizujeme rôzne stretávky, tak sme sa tento rok rozhodli, že ideme to podporiť aj tento Gulášmajster na jeho počesť. Počasie nám praje, čo sme doteraz počuli, že nikdy nebolo takéto počasie, takže Vilo, ďakujeme za to počasie a dúfame, že aj to umiestnenie bude nejaké super, že by sme to mohli spoločne osláviť. Máte názov Labužníci a ten guláš bude labužnícky? Určitě ano. Je jako ty dám, plameno ľubaví, jen hoří, jen dám, kedy byče to dám, tak ti dám, tak ti dám. Zajímali jste guláš, aký bude? Já myslím, že vynikající bude. Čo na to hovoríte? Málo slané. Ale dá se. Čo to ty miešaš? Cibulu. Dobrú chuť. Podaril sa. Na parádu. Dobrý je. Podaril sa. Výborný, ale pak môžete si pokoštovať. Ký je ten gulášik? Lepší sa nejedli. Hania,
No a aký je ten gulášik? Vynikajúci. Výborný. Hladný nejsem, ale zaslúžil by si, tuším, vyhrát. Podľa mňa buď prvé, alebo prvé miesto. Aký by mal byť dobrý guláš? Tak za mňa dobrý guláš samozrejme mi mal mať peknú charakteristickú farbu, výraznú vôňu, mäkké mäsko, dlho varený, na konci trošku takého pikantného zacítiť, skrátka tú chuť, peknú, dobrú, výraznú, nie presolený, nie s vymýšľaním nejakým, že pridám korenie, ktoré tam nepatrí, typický tradičný guláš, pekná farba, dobré mäsko a trošku pikantnosti k tomu. Čo som sa to dozvedel, že vy máte peknú básničku? Ja ne, ale náš kamarát Marian Polakovič zložil krásnu jednu báseň o Záhori a my ju vždycky vyprávame, pretože my sme takí amatérskí herci, hráme v divadle a keď dohrajeme vždycky divadlo, tak tú básničku tam vyprávame. Tu na Záhori, tu sme doma, tu žije naša rodzina. Tady sa hrdosť záhorácká dedívá z otca na syna. Tady sú naše ruky treba. Nech ze zajtrajšku není strach. Nech nechybí nám vúňa chleba, čistá voda ve studniach. Piesničky spívame v záhoráckej reči. Tej budú rozumieť na Záhorí všetci. Tu nás naučili rodičové naši. Zachovajme si ju na večné časy. A všetkým, prosím vás, teraz všetkým družstvám ešte dôležitá vec, čo ste si vylosovali, čo máte obálky. To číslo, to, čo bude v obálke, nikomu neukazujte, prosím vás, nikomu to neukazujte, v obálke máte aj napísané pokyny. Hlavný pokyn je, až sa začnú brať vzorky, nenoste vzorky naraz, vždycky príde od nás pracovnička pani Prevajová a zobere vždycky po jednom a odnese ho dozadu, aby na to vyhodnotenie, aby stále ste mali ten guláš teplý. Takže ne naraz, ale po jednom. Vždycky, keď príde členka komisie, ona si od vás zobere misku s vašim vzorom. Dobre, ešte tady máme takú poznámočku, máme 5 porodcov, takže pre každého, to znamená minimálne tých 5 kusov mesa, aby každý z porodcov mal možnosť okoštovať, dobre? Výherný časný. Ten je bledý a kýsiký jej. Kedy odvážli všetci? Dej ich položím, ktoré sú. Aha, my si to naberáme. Áno. Najprv kúpni od spodu. Takže ide 16-ka. 16-ka. Ja vám položím syntezičné, dobre? Áno. Čo plastovú kúpku, lebo vieš, zase gohuby a hneď to brato. Aj covidu zmizol. Ale čo mu nedá? V konzistencii ho nevidím, čo by tu bolo. Ale je tam. Je tam. Možno aj preč. Koľkatka? Už 5-ka. 5 je jasne, ja idem. 14. Nebudem sa k nemu vrácať. No čo, Jari, prosím to moc to nekomentuj. To je ani moja. Či to je? Taký nejaký šedý, alebo no, jak... Farbu máš, pojnám to, aj konzistenciu, ako není špatná oného, není špatný, ale... Podaril sa guláši? Určite výborný je, výborný. Je to dobré ten guláš, uvidíme, čo budeme vyhrať, niečo to nebo ne. Je to môj kamarátko, ona to mi pomáhal tiež variť guláš. Je vynikajúci, ten najlepší. Áno, podaril, je perfektný. Výborný je tento rok, aj počasí. Ešte pro jednu idem, lebo ty to potrebujú zahriť. Aj. Takže tým ešte idem. A už by to mi obyčetlo. Jednička! Že ju máte, no. Konečne. Tak za mňa medzi testovanými gulášmi som si našiel samozrejme svojho favorita, aj keď bolo ich viacej, ale jeden bol ozaj taký typický guláš, ktorý si ja predstavujem. Ďakujem.
Takže teraz ešte, než dám slovo predsedkyni kultúrno-športovej komisii Nikole Šišolákovej, tak mi dovolte, aby som poďakoval všetkým, ktorí sa spolupodielali na dnešnom gulášmajstri. A to je buď sponzorom, tiež samozrejme našim hasičom, ďakujem veľmi pekne za kofolu, pivo, áno, ďakujem za občerstvenie. Našim polovníkom ďakujem za guláš, len taká poznámka na budúce, aby ho bolo viac, nebo na mňa sa nedošlo ani, no čo už. Ani na nich nedošlo, ani na komisiu. Dobre, ďakujem aj Peťovi Studeničovi za traktor, ktorý nám predviedol. A samozrejme našim fašiangovým maškarám, a to Lanšpéru a Závodzanu. Ďakujem za potles, zaslúžia si všetci. Tak ešte raz ďakujem veľmi pekne a teraz dávam slovo, no ešte abych takto, ďakujem samozrejme Nikol ako predsedkyni kultúrno-športovej komisie a taktiež Veronike Prevajovej, členke kultúrno-športovej komisie, za ich opravdu namáhavú činnosť a samozrejme celej porote, ale to už vám predstaví Nikol, ďakujem. Dovolte, aby som vás ešte raz privítala na gulášmajstri memoriály Viliama Boďu. Tento rok sa do súťaže prihlásilo 29 družstiev, ale jedno družstvo neprišlo. Väčšina súťažiacich je domácich, ale máme súťažiacich aj z Veľkých Levár, Borského Mikuláša, Stráži, Šaščína, Kopčian a Sekúl. Sme veľmi radi, že pozvanie prijala aj pani Gabika, ktorá bude odovzdávať ceny a navyše dnes má meniny. Prajeme vám všetko najlepšie a príjmite od nás malú pozornosť. Než pristúpime k vyhodnoteniu, predstavíme si tých, ktorí ťažko rozhodovali o tom najlepšom guláši. Porota je zložená z 5 členov. Pani Šišoláková, pani Benkovičová, pán Klvač, pán Kopiar a pán Kolník. Poprosím jedného z vás, aby ste pár vetami zhodnotili ochutnávané guláše. Tak, ďakujeme veľmi pekne za účasť. Ja sa chcem poďakovať obzvlášť za pozvanie. Bol to príjemne strávený deň. No a musím povedať, že dali ste nám čo robiť. Teda, každý guláš mal takú svoju špecifickú chuť. Samozrejme, každé družstvo do neho dalo veľa lásky. Takže sme sa aj zapotili. Vyskúšali sme si, myslím, že aj voľaké nové chute, čo sú napríklad halušky v guláši, čo musím povedať, že som teda ešte sa s tým nestretol. Ale prekvapivo, bolo to fakt dobre. Tak ďakujeme veľmi pekne a keďže je to súťaž, tak samozrejme nemôžu vyhrať všetci, takže po dlhšom čase, ktorý ste museli teda pretrpieť, sme sa rozhodli k týmto výsledkom a verím, že každý bude spokojný. Ďakujem. Verím, že všetci už netrpezlivo čakáte, ako ste dopadli. Tak pristúpime k vyhodnoteniu. Na 10. mieste sa umiestnili guláše s číslami 24, 3, 29, 17, 19, 1, 28, 4, 7, 14, 13, 2, 8, 16, 20, 22, 27, 15 a 21. Súťažiaci s číslom 10 sa umiestnili na 9. mieste. Prosím, poďte sem k nám. Si došli dva, ale máte tri. Tretí dostanete. Ďakujem. 9. Lebo sme nečuli. Dúfam, že prídete znova. Gratulujem. Ešte s komisiou, takto pekne. Na 8. mieste sa umiestnilo družstvo s číslom 6. Ďakujeme! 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 Ďakujeme!
Ďakujeme. A ešte poprosím, skoro to už sa podať ruky. Áno, jasné, to už sa podať ruky. Na 7. mieste sa umiestnilo družstvo s číslom 18. Na 6. mieste sa umiestnilo družstvo s číslom 5. Že sme sa nepoškrábali. Na 5. mieste sa umiestnilo družstvo s číslom 25. Na 4. mieste sa umiestnilo družstvo s číslom 23. Na 3. mieste sa umiestnilo družstvo s číslom 12. Gratulujeme. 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 Dobre. Gratulujeme, super. Paťko, ešte tu to vysiť. Ešte majú... A ešte máte tady celú. Ešte to Na 2. mieste sa umiestnilo družstvo s číslom 26. Na 1. mieste sa umiestnilo družstvo s číslom 9. Ďakujeme vy. Ďakujeme. Díky Bohu. Šťastné a veselé príjemného Ježiška. Nech sa vám darí. Šťastné a veselé. Ďakujeme. Ďakujeme. Tady ešte porota. Ďakujem pekne a ja, úžasné to bolo a tešíme sa na budúci rok. Dúfam, že sekneme rekord tých 30 rústia aspoň. Ďakujeme pekne a ešte pekný víkend. Podarilo sa nám to, konečne. Snažili sme sa. A čo bola taká tajná ingrediencia? Asi žiadna. Robili sme to ako každý rok a tento rok to vyšlo. Takže verím, že aj budúci rok sa zúčastní. Prosím?
verím, že aj budúci rok sa zúčastníte. Určite áno. Určite áno. U srdca mi dobre je a už ji neodolám. Nájdem si dievčinu čiernu alebo inú, do kola si ju zavolám. Zatancuj si so mnou, holubička, až si z toho ščervenejú obelím.